Napísal som 5 bodov, za čo by sme mali byť vďační v živote. Tak ja som vďačný za to, že existujem. Pretože ak by som neexistoval, tak není nič okolo mňa, pretože neexistujem. A neexistuje, aby niečo existovalo, keď ja neexistujem. Existuje to iba vtedy pre mňa, keď ja existujem. Takže ja som vďačný za to, že existujem. Čo znamená, všetko je jedno a jedno je všetko. Všetky veci a všetky živé a neživé organizmy sa skladajú z častíc. Aj tie steny sa skladajú z častíc. Aj rastliny spolu s energiou a vytvárajú živé organizmy alebo veci. Takisto je to aj vo vesmíre. Základom všetkého je častica a tá je vo všetkom. Preto je všetko jedno a jedno je všetko. Čo znamená všetko je tu a teraz? Je to jednoduché, lebo žijeme iba teraz. V tomto momente žijeme. Lebo to, čo som povedal pred 10 sekundami, je už minulosť a to, čo ešte iba idem povedať, je budúcnosť. Ale všetko je to iba teraz. Ja tvorím aj minulosť, ja tvorím aj budúcnosť. Ja aj mením minulosť, aj mením budúcnosť. Záleží na mne a na mojej nálade, mojej energii, akú minulosť vytvorím za sebou a akú budúcnosť vytvorím pred sebou. Aké myšlienky mám, aké pocity mám, akú energiu vyžarujem. To, čo vyžarujem von, to sa mi vracia naspäť. To súvisí s tým minulým videom, pretože ak som v bezpodmienečnej láske a šťastí, tak také elektromagnetické vlnenie zo seba vyžarujem von. A také sa mi aj vracia naspäť. Takú energiu, akú mám v sebe, akú som si vytvoril, tak takú vyžarujem von, alebo povedzme si to na príklade na zrkadle. Keď sa usmievam do zrkadla, tak odraz príde úsmevný. Keď sa mračím do zrkadla, tak príde zamračený. Neexistuje možnosť, že ja sa mračím do zrkadla a príde odraz naspäť usmiatého. To je to, čo vyžarujem von, to sa mi vracia naspäť. Život je naše zrkadlo. To, čo sa nám premieta v živote, tak to sú veci, ktoré vyžarujeme zo seba. So všetkým sa dá pracovať, všetko sa dá zmeniť, vymeniť za iné, za inú energiu, za iné myšlienky, za iné vyžarovanie, za inú náladu, za iný život. Všetko to začína v hlave myšlienkou. Čo znamená, že všetko sa konštantne mení, iba tie 4 zákony, ktoré som spomenul predtým, nie. To znamená, že nikdy nie je to isté. Nikdy sa to isté neopakuje. Ukladám si pamäť z minulosti na to, aby som sa naučil s nej a aby sa mi už niečo, čo nechcem v živote, nestalo. Alebo naopak, aby to, čo sa mi krásne v živote stalo, aby sa mohlo stať znova. Ešte krajšie. Lebo už to nebude také isté, ale môžem si vybrať. Bude to horšie alebo lepšie? Tak ja som si vybral, aby to bolo lepšie. A stále sa to zlepšuje. Čiže ja sa cítim vynikajúco a každým momentom sa to zlepšuje. Pretože také nastavenie mysli mám. Také si môžeš nastaviť, pretože máš na výber. Môžeš si nastaviť aj, no tedy bolo dobre a teraz je už len horšie, alebo dobre už bolo a lepšie už nebude. Ale môžeš si vybrať aj, že dobre bolo a ešte lepšie príde. Čo si vyberieš, to ideš žiť. To je to zrkadlo. Takže všetko sa konštantne mení, okrem tých 4 zákonov predtým, ktoré som spomenul.